No čo nemehlo moje? A já ti jakože stojím na kábli, že ty furt nechápeš. Alebo ne, ty už si aj ten kábel zežrala, že ti vlastně nemám na čom ani stať. A tebe nevadí, že máš tlamu jako pelikán. Rozhodla si sa cvičiť z papeky. Roztáhla si paprče, raz, dva, tri. A manžela museli zešívat, čo pristál v televízori. Vidíš, toto se sytilo. Vidíš ty bicepse? Meky, feky. Vidíš, toto se sytilo. A víš, prečo je toto telo také hin? Lebo cvičí rock'n'roll. A ideš. Keď to díve mačke, rock'n'roll mi drčí v kečke. Skáčem jako lopata, nedolamen si hnata. A von tu prídu a nájdi si partnera. Meky, ja skákam, ne ty skákáš. A von tu a skáčeš jako drak a ideš. A von tu a migáš. A von tu a migáš. A ideš. A zeber ma je klobásu. A ideš. A skáčem. Mária Brehy, že ja som sa na toto dala. Už chápeš, moja, rock'n'roll je životný štýl. A keď na to nemáš, tak nechod do lesa a nežer tam špekáčky. Ale papeky na to má. A víš co? Ty sa s tým údenom kolenom aj zadrhni. Mrena.